9. januára krátko po polnoci prišlo k požiaru rodinného domu v obci Vinohrady nad Váhom. Na mieste udalosti zasahovali hasičské jednotky zo Serede a Hlohovca a tiež dobrovoľný hasičský zbor obce Pata a Dvorníky. Vykonaným prieskumom na mieste udalosti bolo zistené, že plamene zachvátili prístrešok o rozmere 5x6 metrov a tiež strechu susediaceho rodinného domu. Susedný dom bol odstavený od zdroja elektrickej energie. Po uhasení požiaru bol priestor domu, rovnako aj exteriér, prekontrolovaný meraniami termoviznej kamery, ktoré preukázali ešte menšie tlejúce ohnízka. Následne boli hasičmi dohášané. Predbežná škoda bola odhadnutá na sumu 7 tisíc eur. Hasičom sa podarilo svojou činnosťou uchrániť majetok v sume 150 tisíc eur. Príčina vzniku požiaru je v súčasnosti v štádiu. Šešėtrinia.